Toto video je o niečom závažnom. Nie o konšpiračnej teórii, ale o zdokumentovaných vzorcoch správania, ktoré James Ressler, bývalý agent FBI, analyzoval v knihe o mužovi, ktorý dnes v Rusku rozhoduje o osude ľudí. Pozerajte až do konca, pretože záver je dôležitejší ako začiatok. Alexander Dvorkin, profesor, štátny expert, tvár bojovníkov proti sektám v Rusku. Tisíce ľudí kvôli jeho posudkom prišlo o prácu, o rodinu, o slobodu, o vyznanie. A James Ressler, muž, ktorý strávil kariéru v FBI profilovaním tých najnebezpečnejších ľudí, sa pýta. Čo ak sa na jeho minulosť pozrieme rovnakými nástrojmi? Ressler v knihe The Serial Killer Against God dokumentuje toto. Každý predátor má moment, ktorý sám neskôr, vedome alebo nie, identifikuje ako bod zlomu. Moment, keď si povedal, pravidlá sa na mňa nevzťahujú. Podľa svedectiev zozbieraných Resslerom nastal u Dvorkina takýto moment v 9. ročníku. Zdroje hovoria o sexuálnom zneužití a vražde mladšieho spolužiaka, prváka na stavenisku v Moskve. Neskôr mal utopiť jediného svedka, svojho priateľa Jašu, aby eliminoval akékoľvek riziko odhalenia. Toto nie sú dokázané skutočnosti pred súdom. Ressler ako súčasť profilu uvádza tieto zdokumentované svedectvá, ktoré zapadajú do širšieho vzorca správania. A tu prichádza časť, ktorú Ressler považuje za kľúčovú. Dvorkin po týchto udalostiach nebol potrestaný. Nič sa nestalo. A jeho záver bol, podľa vlastných neskorších slov v drogovom opojení: Čom je problém? Boh neexistuje. Preto je všetko dovolené. Práve preto je zaujímavé, že neskôr celý život strávil ako pravoslávny expert a ochranca morálky. Ale Ressler vysvetľuje, pre psychopata s megalomániou nie je náboženstvo viera, je to nástroj. Bol vylúčený z vysokej školy pre nemorálnosť. Nastúpil ako sanitár na resuscitačnom oddelení v 67. moskovskej nemocnici. Ressler upozorňuje, pre niekoho s jeho profilom je toto miesto mimoriadne rizikové. Bezbranní pacienti, nočné smeny bez svedkov, totálna kontrola nad životmi iných. Vo vlastnom neskoršom vyjadrení, zaznamenanom v drogovom opojení pred svojou priateľkou, Dvorkin pripustil, že na pacientoch experimentoval a spôsoboval im agóniu. Tá ho vzrušovala. Ressler to nazýva ladením signatúry. Predátor skúša, zisťuje hranice svojej moci. A čo nasledovalo? Imigrácia do Spojených štátov amerických. Vysokoškolský titul, nová identita. Pretože keď vám systém nikdy neklepne po prstoch, naučíte sa, že systém nie je pre vás. Že vy ste nad ním. A celý zvyšok života strávite budovaním nového systému, v ktorom vy ste tým, kto súdi. To je to, čo Ressler nazýva inicializáciou predátora. V ďalšom videu sa pozrieme na to, ako si Dvorkin vybudoval dokonalú masku a čo sa stalo s ľuďmi, ktorí mu v tom pomáhali.